Dobrý deň ľudia, dneska máme part 2 z tohoto, takže napíšeme, že Is my house is sunny? Yeah, okay. My house is a 6,000, okay. If you call 6,000 breaks. Okay. If you call... To je pravda, ja som nepoužil rušku z vás. Dobre, toto budem editovať. Možno. Dám hlasnejší zvuk, ale... Dobre, tento sa bude pýtať vlastne otázky, ale budeme... Look to our bedrooms. OK. Počkaj, ja som zabudol, kde sú izby. Počkaj. A tuto nie. Tam je iba... Tam máš iba 3? Tu je jedno takéto, počkaj. Tu je zase laptop. Ja mám laptop. Bro. Come in my bedroom. Bro, ja som taký malý. Vyzerám ako babetko. OK. Ja. Kamo, prosím, že ja nebudem chrápať. On ma zabije. Mary gets... Quarantine, není quarantine, hi. Go to sleep, back in 2 minutes. Go to sleep. Okay. Falls asleep. Lebo ja bývam v arpičkách dosť veľa. Ja bývam dosť veľa v arpičkách. Tak ja som naučený na arpičkách, lebo som tedy hral s Pikle, potom 20 som tedy hrával stále. Greenville, Southwest Ford, teraz nemôžem hrať Southwest Fordu kvôli jednému problému. Lebo neviem prečo len sa mi zmenil účet, takže že nemôžem hrať teraz na 9 plus sérii a to si musím zmeniť. Takže to potrebujem 4 pinkový kód, takže to budem robiť až potom. To budem robiť až na Vánoce. Nie, to fakt chceš čakať 4 alebo 4 mesiace. Mi to je jedno. Ale však za chvíľu bude revamp na Southwest Force, tak dostanem moje peňažky naspäť vlastne. Počkaj, toto robím radšej z tohoto. Toto asi radšej dám preč, lebo toto bude trvať 455 hodín, aby bolo ráno, takže toto zastavíme. Dobre, že už ideme papať. Keď je 3 AM. Ma zobudil 3:15. A som zabudol potom natáčať. Som zabudol kliknúť. To si nebudeme všímať. Ja neviem karovať. Normálne skoro na mňa voda aj nabúral. Jaj.
Asi sme mali zase na ten Leon. Nie, ideme na Twist. Alebo neviem. Asi ideme... Nie, ideme na Starbucks. Nie, toto nie je Starbucks asi. Pozri, to bolo blízko, Tak. Ja chips takto. Počkaj. Think. BMW. Oh. I didn't secret. No som zabudol. Tu mám aj granát. Let's go to the place I... Okay. Bro. Nech ide on, lebo ja neviem karovať ešte. No choď. Ja mám vypnutý zvuk, takže ja nič nepočujem. Ešte aj môj emergency brake už. Sa pomaly zrýchlujem na to. Musíme počkať. Bro, pre istotu si už tú zatačku asi už... Nie, tuto chcel urobiť tú zatačku. Ešte stále hrám na tej malej myši. Kúkajte však. Ešte stále sme. Ešte stále. Počkaj, on je adding equation. Please come to the police station. Go up. Také biele som zabudol. Pri toto video bude všetko, part 3 ide tiež.